Pozrite si webový obchod spoločnosti z ADX Logistik, distribútora elektroniky pre inteligentné domácnosti. Spoločnosť ADX Logistik SRO je odborníkom na automatizáciu a bezpečnosť systémov KNX. Naši zamestnanci a stály zákaznícky servis precízne, rýchlo a účinne vám pomôžu premeniť váš vysnívaný domov na skutočnosť. Všetky potrebné elektronické komponenty pre k tomu potrebný profesionálny systém KNX sú k dispozícii v našom e-shope. V našom internetovom obchode si môžete objednať technické prvky a k tomu aj komfortné služby. Podstatou toho je, že komponenty sú predinštalované a naprogramované, takže vám stačí len nainštalovať celý funkčný systém. Nemusíte čakať týždne, kým inštaláciu vykoná odborník. Všetko, čo potrebujete k úspechu, je niekoľko kliknutí v internetovom obchode a trochu kreativity pri realizácii. Obráťte sa na nás dôverou. Pohodlie, ktoré funguje a bezpečný a férový partner. To vám ponúka spoločnosť ADX Logistik knx24.sk.